Čaute ľudia, ja vás tu vítam na ďalšieho videa a tentokrát budeme tu mať Kozavlog 5 a som tu spoločne s Kubom. Čaute, ale toto bude špeciál. Toto bude špeciálik a som tu spoločne s... Poď sem. Creepereska! Čus Creepereska? Dobre, a môžeme ísť na to, nem tak. Prečo mám zlé svetlo? Lebo je to retardované. Dobre, strihnem to, lebo sú cigáni. Čaute. Sme tu naspäť ľudze a som tu asi Creepereska. Čus Creeper? To je trošku... Mega parkour. Ježiši. Creeper. Priblížkame. Ako Ja inak? som toto nežafol. Jumper! Čaute, sme tu tak, kde vrí. Hlavne, keď tu Jakub sme vrí. Dobre. No, kurník strihať nebudem. Creeper, kde si? Tuc. Ježiš, to je... Nup, narbi, nup. On sa strašne sa teší, že... On proste sa teší, že je na YouTube. Lebo nevie, čo má robiť, viete, nikdy nenatáčal vlog, tak nevie, chudák nevie. Už som raz natáčal, ale nedostal sa na YouTube. No však ako inak. Dobre, takže neviem, čo mám povedať viacej. Čus Filipus. Čus. Ty chceš taký... No, ale... A čo sa tu s tým strkáš? No, a zaký... On mu strká tuc do dosad. No, Ale akože ale nechcem že nadávať. prečo tu je on? Lebo je to Kozavlog 5, je to špeciál a teraz je u Jakuba rýchle vysvetlenie, lebo on by to urobil na 3 hodiny. Tu jo. Nie, tento tu vedľa mňa naľavo. Napravo si ty Creepereska, ty si moja pravá ruka, toto je ani jedna ruka. Čo ma kopeš? Mám mňa kopnúť? By si z toho jarku. Hej, dobre, ako chceš. Aj kurník si ma skoro skopil. A ty si išiel na mňa. Nešiel som to, ty si išiel na mňa. Povedzme mu o tom psovi, povedzme divákom. Dobre, poviem vám diváci, že my sme išli hore na psa, ne? Challenge. Natočíme pes challenge. že ako nasrať psa. Prídete ku nemu, hodíte mu šišku do hlavy, poviete, ty si gej. Spadne na zem, chudák, celý vytrolený, pôjde domov a tam, troll hlava na hlave Anonymous, spadne na zem a on zomre. Mŕtvy. Ale nie, normálne naháňal. Nás naháňal a za mnou bol pol metra asi a za Filipom 2. A my takto, že... A my sme išli jak strely dole z kopca. Kubo ako inak zvypol, lebo ináč ani byť nemôže. Pravda. Je to pravda. Au, čo je? Chceš ty jednu takú... Auto strih. Mám tu naspäť. A ešte som zabudol povedať Leovi. Čo je? Spýtať sa. Natočíme pre divákov parkour? Nie, lebo by si zaspal do podľa. OK! On nevie, čo má robiť, tak sorry za ňoho. Trapas na YouTube. Nerad zalať. Retard versus cigáň. Kde? Ó, to bol priamy zásah. Autostrih. Ešte ľudia, už sme tu naspäť aj z Creepereska a s Jakubom. A ešte... A ešte sme vám chceli povedať, že prečo sme tak dlho nenatáčali. Lebo nás to nejak prestalo baviť, nemali sme ani čas. Dobre, sme tu naspäť aj z Creepereska, či s Jakubom, čo to preto. A Creepereska zase? Verím ti. Ty neveríš nikomu. Verím ti. A ja chcem, aby si... Verím ti. Au, ty černoch. Ver mi. A nie, teraz. Vy ste tvoretardes. Vyskúšaj, ja fakt chytím. Čo chytíš? Vyskúšaj. Nie. Ja sa nestrepeš sa, verím. Daj ti euro, keď sa strepeš. To je málo, 120 mu daj. Okay. 120, oh my god! Ježiš, Kubo. A však Kubo má... Ty, poď, chytím ťa. Ale Kubo nemá ani euro, takže mi ho nedá. Au! Mám 4 eura. Oh my god, ja mám 220, minimálne. Jedno spadne. Ale jedno tak. Nie, také nie, tak nie. To boli šprinty.
tam trepeš, nerob reklamu na songy. Zajtra nebude video? Bude! Nie. Prečo nebude? No povedz. Lebo ty zajtra ideš za kde? Vlastne hej, ja zajtra budem v Rožňave. A ja mám zase naopak tie gate do ruky. No tak sa už na to vykašľa. TikTok s nami video. On má naopak gate. Kúkajte, tu mám oných. Toto je A toto je... Idiota malá Iva. Bum! Pýtam sa vás a do komentárov píšte, že či hráte vodko, World of Tanks, ak áno, tak napíšte áno. A keď máte Skype, please. Ty nerob nič, ty buď. Máte World of Warcraft, please, keď máte, tak môj Skype je, počkaj. Nehovor to, lebo všetci ti budú posielať. Vlastne môžeš to povedať, to je úplne uzatvorené. World of Warcraft. Nerob reklamu, ja som začala, takže buď ticho, dobre. Takže keď hráte World of Tanks, napíšte do komentárov jednotku a ak ho nehráte, napíšte dvojku. A keď ho hráte, tak sa volám vo World of Tanks Travanka. Pošlite mi žiadosť o priateľov. To je Magor už najväčší. Teraz sa volám Egerfogo. On sa volá Egerfogo, ja sa volám ja sa volám Travanka a budeme hrať vodko. A Lola, Ty buď ticho, lebo ty ani vodko nehráš. A ja volak, To je vlkodlak. To nie je vlkodlak, to je tvoja celka. To je tvoj Jakubov. Otáčka. Nie, však to je normálny pes, dám ho na kameru. Choď na. Dostal do zadku Jakubo do mňa nohou. Nie treťou, prvou. Lebo ľava je moja prvá a druhá je moja pravá. Ruka. Nie, noha. Kúkaj, do retarda, on tam leží na lavičke, či seduje. Keď tu je zo svojho rýťa. Retardár nevládze behať. Nevládze bežať ani 3 cm. No otáčkame sa a ideme. Ideme už tam, lebo už natáčam 7 minút, už máme iba 3 minútky, chlapci. A devčata. Na čo? Oj! Teroristi! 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 Ja nemôžem rýchlo nabeľať, lebo mám kameru! Teroristi! Oni poslední! Teroristi! Do kilu stojú už! Teroristi. Teroristi! Ako keď ja to detka. Idem posledný ako inak. Do keľu idú teroristi. Strihneme to, ak to prežijeme. Čaute. Ty sa voláš Egerfogo? Áno. A ja som tam Travanka. Takže pošľajte žiadosti o přátelstvo, všetko príjmem. Ja som World of Warcraft a volal som Rozepäť. No bude Magor. Dobre. Ktorá Lolo, lebo Loloko 25 je tvoj profil. Dobre, retard. Povedz si aj niečo. Ale počkajte. Jeden z vás vykrikne a... Však ja ho ani neviem. Čo chce? Ja viem. Ide vylúz, takže strih. A sme tu naspäť, ešte 2 minútky. Aj s Kripereska. A s Kubom. Čau. A čo to stále hovorí? Neviem, lebo mi to je čapovské. Asi to strihnem pre istotu. Späť tu naspäť. Prepáčte, že je tak veľa strihov, je tu strašne veľa aut, všetci ľudia chodia hon. More nevedia chodiť pešo, autami chodia stále. More sekunda nemôže byť a ide ďalšie auto. No, a teraz zase a ďalšie. No choďte už fakt do keľu. Tu naspäť. Ripa. Kde je Kubo? 5 metrov za mnou. Lebo nie taký pomalý. Dobre, auto ťa opáli. Dám tam. Berbere. Čo bolo tam? To nie, to spadlo do strany. Sme tu naspäť, auto ide. No, sme tu naspäť už iba 30 sekúnd, to dúfam dáme. Nevadí, tak bež normálne. Nemusia byť aj stromy, ty gejo. Dúfam, že ste to nepočuli. No a tento tu tiež. Ja budem bežať normálne. No tak bež, lebo on nevie bežať normálne. Ďakujem, ja som král. Král bude.
Dostal budeš, keď ťa kopnem do mami. Tam má dieru. No a ty máš dieru všade. Tu máš dieru, Ja viem. Koho kopeš? Oni ma kopú do zobku. Chlapče, už máme 10 minút. Takže poďte všetci traja vedľa mňa. Buzerám. No, tak. Všetci traja vedľa mňa, ty ma už nekop, lebo spáješ ešte raz, takže sa nepostavíš už nikdy. No poď. Nechytaj ma, ty geniu. Dobre, ja by som to tu ukončil. Uvidíme sa u ďalšieho videa a čus!